Prichádza nám podávanie daňových priznaní. V minulosti som vám vysvetľovala rodičovský príspevok, ktorý bol vyplácaný zo sociálnej poisťovne. Ako 12-násobok sumy 1,5% z priemerného mesačného vymeriavacieho základu, ktorý ste zarobili za obdobie 2 roky spätne. No, keďže my sme národ väčšine nespokojní a niektoré deti nechceli, aby ich rodičia vedeli, koľko zarábajú, respektíve nechceli im dať ani cen z rôznych dôvodov. Zrušil sa. Zaviedol sa ako dobrovoľný, ako 2% zo zaplatenej dane. Výrazne nižšie percento našich rodičov dostane tento príspevok. Vtedy to bola taká krajšia suma, aj keď to bolo 1,5% zo sumy a dnes je to 2%. Ono to má krajší cvenk, viete, ale matematika je veľmi ťažká veda. Totižto pri priemernej mzde 1,000 eur mesačne ste v minulosti svojmu rodičovi darovali 180 eur. Dnes to bude 17,63 eur. Pozor, darovať môžete len rodičom, ktorí sú už na starobnom dôchodku. Čiže žiadny predčasný ani invalidný dôchodok. Pri podávaní daňového priznania vo vyhlásení uvediete meno, adresu a rodné číslo matky alebo otca. Môžete darovať 2% mame, 2% otcovi a naďalej, tak ako ste zvyknutí, môžete darovať aj ďalšie 2% neziskovej organizácii, rôznym občianskym združeniam či útulkom pre zvieratá a podobne. Alebo 3%, ak ste v minulom roku vykonávali verejnoprospešné práce. Čiže fyzická osoba môže prispieť spolu 2% plus 2% plus 2, respektíve 3, čiže 7%. Minimálna suma pre každého z nich je 3 eur. Právnická osoba môže prispieť 1%, respektíve 2% po splnení určitých podmienok pri poskytnutí daru. A minimálna suma je 8 eur. Koľko tých našich rodičov dostane tento rodičovský príspevok? Viete, mnohí z vás si ho vynulujú pre daňový bonus.